Zavrela ti dvere, nepustila ťa dnu koľkokrát, ťa ešte odkiaľ vykopnú. Požičal si si a budeš draho platiť za to, že nevieš, s kým sa máš kamaráti. Tak zovi dopol, vez si taxík, alebo chod do pekla stopom. Zajtra bude lepšie, škaredý deň v chujave. Škaredý deň v chujave. Všetko sa zmení, všetko bude dobré, ale až zajtra, až tento deň zomrie. A už toľko nepí a ty bojuješ, ale osud je slepý, samé polená, pod kolená, na miesto šťastia len zo spomienok črepí. Dovi dopo, ve si taxík, alebo chod do pekla stopom. Zajtra bude lepšie, škaredý deň v chujave. Škaredý deň v chujave. Na letná pohodovka, super. Jano nemá voľné ruky. Nemám. Edo Klena a jeho klenoty. Toto bola taká letná chuťovka ska, by som povedal, ale Edo nám to o chvíľku priblíži určite. Hrajú hudbu pre všetky vekové kategórie, tak ja som veľmi rád, že ste nám takto navodili túto letnú atmosféru. Ledo, Edo, keď môžete, poďte k nám. Aj s gitarou, ak to pôjde. Aj s káblom. Aj s káblom, jasné. Poďte k nám. Všetko sa dá. Máme tu toho veľa. Len troška, aby vás aj diváci videli. Aj nástroj, tak, aj nášho krtka chceme vidieť, lebo o ňom sa budeme rozprávať takisto. Tak ja ťa poprosím, aby si Eda odchytila. Čiže tak. Edo Klena a jeho klenoty. Inak mimochodom, toto bola pesnička z nového CDčka, ktoré sa volá rovnomenne, ako sa volala táto pesnička Škaredý deň v chujave. Ano. Vy ste ho pokrstili, už máte za sebou aj turné, ako sa vydarilo? Nám sa darí. My ako mali sme takéto krstiace turné, to znamená, že nemali sme zavolané žiadne celebrity, ale tých našich najlepších verných fanúšikov, ktorým sme dali pokrstiť to naše CD, aj keď to není krst, ale vlastne len také predstavenie, nemám to slovo rád, v súvislosti s CDčkami alebo s nahrávkou, tak skrátka sa to podarilo. Áno, bolo to pekné, mali sme šnúru a vlastne to celé pokračuje, lebo je leto. A prečo nám je názov pesničky taký známy? Áno, ja mám známy, pretože vlastne celý ten album je taká ľahká alegória na Jonáša Záborského, ktorý vlastne dlho pôsobil tam v Župčanoch pri Prešove, čo vlastne sa hovorí, že to bola chujava. Ja som to síce nevedel nikde vygoogliť, ale asi to tak bude, lebo samotní Župčania to mi potvrdili. No a vlastne my sme mu chceli vzdať hold vlastne aj v tom zmysle, že vlastne aj on sa celý život dočasí snažil a až po 200 rokoch bol slavný. Tak to je taká ako dosť podobnosť s nami. Čiže ešte pár rokov a budete slavní. Presne tak, ešte nejaké to storočie. Ako, a o slávu nejde. A ja si myslím, že ste veľmi skromní, lebo ja si myslím, že takí tí náročnejší poslucháči vás celkom dobre poznajú, takže žiadna skromnosť. Napokon vás volajú aj kráľom Šarišskej republiky, mecenášom prešovskej hudby. Tá republika nemá kráľa, to je ten priešvih. Akože, no, ale tak, ako, ale taký vám dali titul. Áno, hej, tak píšu to tak. Čo ten underground, lebo o tom Krtkovi ste hovorili, že má to nejakú spojitosť. Snažil som sa oddeliť, aby bolo jasné, že sme nie sme nejaká známa slovenská iná skupina, aby podľa toho Krtka bolo poznať, že to sme my. Čiže to bol taký prvý pôvodný, ale samozrejme, a potom si už vymýšľam všetky tie príhody, ako underground, detstvo a všetky tieto nezmyslíky, ktoré všetko, k čomu z časti sú aj pravdou, ale aj tak. No. Všetko, k čomu sa dá potom Krtko priradiť. Tak, presne. No, myslím si, že celkom divákov bude zaujímať, kde by vás mohli v lete ešte vidieť, lebo naozaj príjemná, aj vážne veci, ale aj veselé, tak kde si ich budú môcť vypočuť. My hráme každý týždeň v rámci pracovných možností mojich kolegov, v podstate, čiže cez víkendy. Čiže môžu nás vidieť v Prešove, v
kde to my ideme? A, máme sledovať váš profil. Áno, profilovky na rôznych tých stránkach a sociálnych sieťach. Čiže koncerty sú na budúci týždeň, ideme do Čiech, tam máme koncerty, ideme do Nemecka, vraciame sa cez Moravu. Kamapa, vidím ju. No skrátka, ale všade bude dobre, to je dôležité. Všade povedať. Bude dobre. Tak, určite. Tak. Ale doma najlepšie sa vraví. Bez ohľadu na počasie, doma je tiež fajn. No, ozaj, na Zamaguri náhodou nebudete hrať? Bohužiaľ nie. Tak, to je chyba. Šumne je tam. Zatiaľ akože nič také sa nerysuje. Ja myslím, že po dnešnej relácii. Aj na Zamaguri možno budete. Presne tak. Ja sa to nepýtam náhodou, pretože my sa teraz spoločne vyberieme na Zamaguri, lebo aj to je takým klenotom Slovenska.